Nikdy v živote som si neobjednal žiadnu vraždu, nikdy som nikoho nepoveril vykonaním žiadneho takéhoto skutku. Nikdy vo svojom živote som nepoužíval násilie a neexistuje v celej histórii môjho života žiadny násilný skutok. Nikdy som pani Žužovej ani nikomu inému nedal žiadne peniaze na vykonanie týchto skutkov. Nie je to tak. Pánovi Kuciakovi povedal, že budem si špeciálne všímať jeho a celé to smerovalo k tomu, že pokiaľ bude zverejňovať alebo zverejniť nejaké informácie, ktoré nie sú pravdivé, tak predpokladal som a uvažoval som s tým, že jeho články budem rozoberať na portáli Na Pranieri, ktorý som práve na tieto účely pripravil. Nezaujímali ma jeho články nejakým spôsobom.